Predstavovací Nissan GT-R nemá asi absolútne význam, obzvlášť v poslednej generácii R35, ktorá už od roku 2007 nedáva spávať značkám ako Lamborghini, Ferrari, Porsche a podobne. Toto je však modelový rok 2017, čiže horúca novinka, ktorá fakt v predstihu prišla na Slovensko. No a poďme si ju nejako predstaviť, určite ako prvé úlet svetla, ktoré síce už poznáme od roku 2015. Auto je však zabalené do nového aerodynamickejšieho paketu, veľa karbonových prvkov, nový nárazník, prídavné ledky, karbon, nový dizajn kolies, 20 palcové, vysokovýkonné brzdy, vpredu 390 mm a vzadu 380 mm kotúče. Vzadu zaujme opäť nárazník, ktorý si prezal nejaké tie veci z verzie Nismo, plus výfuky napríklad, ktoré sú o čosi väčšie, auto je o čosi hlučnejšie a plus zaujímavosť, štandardne sú to titanové výfuky, celkovo to potrubie aj z vody, čiže napríklad už iba na tých výfukoch sa čosi ušetrilo, čo sa týka hmotnosti, keďže táto generácia alebo tento facelift je o 70 kg ľahší. Poďme si pozrieť interiér, ktorý si dovolím povedať prešiel najväčším progresom. Opäť tradičné kľúčky. Úplne nový trojramenný volant, kvalitnejšia koža, spracovanie. No a keďže ide o verziu Black Edition, tak štandardom sú aj špičkové Recaro sedačky s červeným prešívaním. Samozrejme, hriechom by bolo nespomenúť samotné srdce, čiže dobre známy 3,8 litrový 6 valec Twin Turbo, ktorý prešiel tiež istými zmenami a ponovom sa môže už píšiť 570 koňmi a krútiacim momentom 637 Nm, plus ako môžete vidieť plaketka, keďže jeho hlava alebo to jadro motora je ručne robené. Toto je nový Nissan GT-R 2017. Vnútrajšok alebo interiér alebo lepšie povedané kokpit tohto auta sa stále nesie v takom tradičnom japonskom duchu a odzrkadľuje tu aj niekoľko tlačidiel, ktoré sú v takom ich klasickom jazyku. Nie je to ani GTčko luxusné, ale ani nejaký supersport, tá palubovka je taká svojská, čiže niečo medzi tým, plus nový teda volant, ktorý po tých dlhých rokoch vyzerá už konečne parádne, ale tak k svetu. Zaujímavosťou sú páčky, ktoré sú po tomto facelifte prikotvené k volantu, čiže točíte s nimi a nie ako tomu bolo doteraz, že boli staticky na jeho strede. Budíky v zásade ostali verné svojej klasike, čiže sú pomerne jednoduché. Zmenila sa však trošku tá zobrazovacia grafika, ale fakt len detailne. Nový je však stredový tunel, ktorý prešiel opäť veľkou zmenou. Nová dotyková obrazovka väčšia, výduchy klimatizácie, panel klímy. No a samozrejme povestné tlačidlá, ktorými si nastavujete režimy tohto auta, čiže nastavenie prevodovky, nastavenie tlmičov alebo toho podvozka a plus nastavenie to, ako porciu, ktoré koleso dostane, respektíve o to prerozdeľovanie sily v závislosti od toho, akých podmienkach toto auto budete používať. Čiže také komplexné nastavenie každého toho smeru osobitne. Startovanie tlačidlom, samozrejme páka, no a ešte pribudol otočný ovládač tohto nového infotainmentu. Čo budem však viac hovoriť, aj tak toto auto je o niečom inom, takže tláčam magické tlačidlo. A ideme na to. Ako asi tušíte, testovať takéto auto v meste nemá vôbec význam.
a vlastne vôbec si ho tam ani veľmi neviem predstaviť a inými slovami môžem povedať, že toto určite sa nedá považovať ako nejaký daily car, aj keď verím tomu, že ten, kto si to kúpi a má k tomu taký vzťah, tak nemá problém sa chodiť aj do roboty. A v konečnom dôsledku sám Nissan hovorí, že toto je najkomfortnejšie alebo najpohodlnejšie GTR-ko, aké kedy bolo vyrobené, a je to asi aj pravda. Celkovo už aj ten interiér napovedá, že to auto je citeľne pohodlnejšie alebo také komfortnejšie, aj čosi luxusnejšie. Aj ten podvozok je medzičasom trošku tak skomfortnel. Pravdou však je, že toto auto proste musíte vybehnúť niekde s ním na nejaké cestičky, kde sa s ním viete ponaháňať, že takéto teritorium, kde by sa toto auto malo cítiť ako doma. Povedzme ešte nejaký okruh, ako je Slovakia Ring a podobne. Ako prvé, keď naštartujete toto auto a robíte pár kilometrov, tak čo vás doslova až vyrazí dých. V prvom momente to nie je ani tá akcelerácia a podobne, ale to, že všetko, čo tu na pracuje alebo funguje, tak to počuť. A to v takom mysle, že tu počujete, ako pracuje prevodovka, tá 6-stupňová, ako normálne, ako keby tie zuby ako zaklapajú, doslova to počuť. Ako zovierajú sa brzdy, počujete. Počujete, ako pracuje diferenciál, ten motor ako úplne ako v nejakej strojovni, čiže toto je fakt stroj v tom pravom slova zmysle. Celkovo to riadenie je citeľne tuhé alebo tuhšie, to je jedno, aký máte režim, to tu na ten volant prakticky ani nemôžete nedržať dvoma rukami, lebo to sa nedá, to je stále to vyžaduje to auto vašu pozornosť a nejaký zásah z vašej strany. No a skrátke, nejdem to nejako obširne všetko hovoriť, nájdete to určite v článku v popise tohto videa, aby to zase toto video nebolo jak nejaký dokumentárny film. Čiže 570 koní, 637 Nm, 6-stupňová dvojspojková prevodovka. No a displej, celkovo ten infotainment, ktorý je dobre známy, že v tom Nissane urobili ako PlayStation alebo nejaké Gran Turismo, že tu máte milión vecí, ktoré si môžete pozrieť a parametrov momentálnych o aute, čo sa týka oleja, turba, preťaženia. Mám tu teraz napríklad zapnuté, ako používam brzdový alebo plynový pedál, že do akej miery ho stláčam. Určite treba povedať, že toto GTR-ko má skutočne sofistikovaný ten pohon všetkých štyroch kolies a v rámci tohto faceliftu došlo ešte k istému vyšperkovaniu. Čo mu napovedajú tieto režimy, momentálne to mám všetko zvolené v tom R mode, čiže v tom plne závodnom, kde či už prevodovka, či tlmiče, alebo celkovo to prerozdeľovanie sily je pripravené podať čo najviac alebo to maximum, čo dokáže. Zaujímavosť je, že toto auto má napríklad čidla zo spodu, ktoré monitorujú, či je vozovka suchá alebo mokrá. A dajme tomu, ak je mokrá, tak automaticky vie bez vášho nejakého zásahu prerozdeliť tú silu efektívnejšie. A vtedy napríklad to je jeden z tých momentov, kedy posiela 50% z tej sily na prednú nápravu, 25-25% v prospech obe kolesa. Čiže vtedy je to taká kvázi vyrovnaná štvorkolka. V opačnom prípade však väčšinová pozornosť tej sily ide na zadnú nápravu, kde sa sila prerozdeľuje tiež v závislosti od toho, či máte nedotáčavý, pretáčavý šmík, v akých podmienkach jazdíte a samozrejme opäť v tých režimoch. Čiže viete aj na jedno koleso preniesť niekedy až 60% celkovej sily. No a teraz všetko je nastavené v tých ultimátnych nastaveniach, to nazvem. A ako som vravil, síce to auto trochu tak sa zutulnilo a skomfortnelo, ten jeho pravý temperament zistíte alebo nájdete až na takomto kopčeku napríklad. Mám zaradenú šesku, no a potom začnete si podraďovať do peťky, do štvorky, do trojky, do dvojky, do jednotky. Doslova letíte.
toto je neuveriteľné. To, ja neviem, toto sa slovami nedá ani opísať. Úžasné. Ty kokos. Čo ti je? Musel som, sorry, ale to sa nedá inak opísať. Z 0 na 100 za 2,7 sekundy, maximálka hlboko cez 300 samozrejme, ale vy máte pocit, ako keby z 0 na 100 zrychujete takisto ako zo 100 na 200, proste to ťahá neuveriteľne stále to auto, stále. A ešte je to z takého psychologického hľadiska, ten tachometer alebo rýchlomer je ciachovaný zo spodu, respektíve dokonca sa ešte vracia dole tá ručička. Čiže momentálne idem 50 km v hodine, aby ste povedali, že mám na nule, hej, ako je to v tých bežných autách. A vy vlastne už idete 50-60. A obdobne sa mi to stalo, že na diaľnici, že idete, neviem, 200 pomaly, hej, a pozrite sa na budíky až 200, ale vy máte pocit, že idete pri tom nejakých 130, hej, alebo 120. Že to úplne klame už jednak ten budík. A celkovo, čo treba určite povedať alebo podotknúť, je tu výborná, samozrejme, aerodynamika a celkovo odlučnenie je tu dvojité predné sklo, čiže je také hrubšie, plus je tu aktívny systém, ktorý potláča vlastne šum alebo hluk. Čiže vy, aj keď idete napríklad povedzme tých 200 km hodine, vy sa reálne viete rozprávať v tom aute a nemusíte po sebe kričať. Čiže to sú také faktory, ktoré vám vôbec nenaznačia to, že by ste išli fakt rýchlo. Tá štvorkolka, respektive ten pohon, tak drží, vy doslova máte pocit, že ste priklincovali na tej ceste. Akože v tých zatačkách, keď niekedy dávate také ostré, tak ako není problém niekedy, že vám zadok uletí. Ale viete si to fakt veľmi pekne skorigovať a doslova cítite, ako tá štvorkolka zrazu v tom momente, keď vám letí zadok, ako začne inak rozmýšľať, inak sa nastaví. A doslova to cítite, ako zrazu z ničoho nič to auto inak začne sa správať a snaží sa vám pomôcť a z toho šmiku vás vyslobodiť. To je neskutočné. Akože, dobre, jazdil som Aerosmičku, AMGčka, MK, kadejaké akože extrémnosti, ale toto je úplne iný svet.